Čau, vítam vás pri novom videu a dneska tu máme Geometry Dash, že už som toto hral a máme tu Stereo Madness a pokiaľ si nemáme tak aj background track, takže poďme na to. Dúfam, že poznáte. Dúfam, že túto hru poznáte. Je to simple hra, kde sa nedokážete posielať naštvať. Je to veľmi ľahká hra. Neviem, pokiaľ by sa tu niekto naštval, no tak to je asi fakt divný človek, lebo táto hra, toto je tá najľahšia hra, tu sa nikto nenaštval. To vravím z vlastnej skúsenosti. Lebo toto je úplne najľahšie, ešte do Stereo Madness. Úplne najľahšie. Pokiaľ by niekto tuto crashol, tak to nechápem. Ja nechápem, ako toto niekto nemôže dať. Je to také ľahké, že normálne, keď sa to si takto zoberte, keď toto tu nezvládnete a dáte túto rage, no tak to ste tak ste fakt divný, hej. Ešte ten červený level, ten najľahší. To je strašne ľahké. Nechápam proste ľudí, čo to nedokážu dať. To sa proste nedá rageovať. Chápete to, ľudia? Kto by rageoval pri tej najľahšej hre sveta? Takže nechápem. Ľahké. Chápeš? Možno ma všetci chápete, lebo toto je, že najľahšie, čo sa proste dá. Lebo to je úplne, že ľahké. Okay. Tam som musel ísť hore, lebo to bolo ľahšie dole. To je jedno. Poď. Oh my god. Si robíš srandu. Ja si z toho robiť srandu, že je to úplne ľahké, ale actually, toto je taká hra, kde som asi najviackrát rageoval, hej. A nechávam ako to, že som to dal na 8. pokus, hej. A background track to nedám. Proste to neviem dať. Ani off screen, ani na screen. Nedá sa to. Pozerajte. Lúznem i hneď na prvý pokus. Vidíte? To bol úplne ľahký jump. Nedá sa to pre mňa, je to ťažké. To sa nedostane nejaké proste ďaleko. Som tak na 10%. Nedá sa to. Ale akože dostal som sa skoro na koniec. Takže malo by to byť toto ľahké už pre mňa. Ja som zabudol, že pri tejto hre sa nesmieš múrkať, hej. To bude ľahké. Ok guys, ale teraz musíme sa sústrediť, lebo to bude zle.
tuto zomre. To jak som tam zomrel. To nechápem. Potákaňákom. Keď už som tuto posvatý mŕtvý žan. Ako som povedal, nedá sa tu rageovať, je to najviac mierumilovná hra. Takže toto bude veľmi ľahké. Nechápem, ako toto mohlo byť ťažké. No tak viete, ono... Jak to, že mne ide Alda 4? Ja vám vravím, je to úplne najviac mierumilovná hra.